Nemôžem prísť 11. júla, lebo ja som povedala, že ja môžem prísť bez toho, aby som musela nejak dopredu dávať niekomu vedieť a tak ďalej. Takže, ale to je také hlúpe teraz, nie? Lebo ty si už kúpila lístok na august. To babka? Áno, to je babka. Papajte pekne. Papajte. Ham, mama. Oni papajú chlebík spolu teraz. Sa chichotajú tu na... Babka, áno, babka. Takže asi to nechám tak, jak to mám, nie? V auguste. Babka. Hej, len to rozmýšľam, že vieš, napríklad v sobotu máme, v nedeľu máme tu street party, potom máme ísť k Denise na narodeniny toho malého, 21. Vieš, ešte Arisale chodí do škôlky. Možno to nechám tak. Hej, nielen kvôli tomu, aby si, vieš, akože mohla by si to prísť aj pol, vieš, to nie je také. Len... to nechám to tak, jak to je, lebo ja tak začínam školu 16. septembra. Amaya. Banana. Your papa not happy. Ne. Ano? Ne. Iba silom. Ano? Tata Mika na nasz tewu. Tata Mika. Tata Mika jeszcze do mojego chaty, Tata Mika.